Chystáte sa stavať, no obávate sa, že dosiahnutie energetickej triedy A0 vám zbytočne navýši rozpočet? V tomto videu vám ukážem, že A0 nie je len povinnosť a dokážete ju dosiahnuť aj bez astronomických nákladov. A zároveň získate dlhodobé úspory na energiách. Poďme sa pozrieť, ako na to. Dobrý deň, volám sa Rastislav Tvarok, som zakladateľ spoločnosti TVG Energo, v ktorej sa spolu s tímom špecialistov zaoberáme energetickými výpočtami a analýzami pre všetky typy objektov a podnikov. Našou prácou sme už pomohli tisíckam stavebníkov po celom Slovensku a radi pomôžeme aj vám. Čo je to energetická trieda A0 a prečo sa jej nebáť? Energetická trieda A0 predstavuje najvyšší štandard energetickej hospodárnosti budov, ktorý mnohí vnímajú ako drahú nutnosť. Pravdou však je, že správnym návrhom a využitím vhodných technológií môžete aj pri obmedzenom rozpočte minimalizovať tepelné straty, maximalizovať využitie obnoviteľných zdrojov energie a tým získať lacnejšiu prevádzku do budúcnosti. Kľúčom k efektívnemu dosiahnutiu A0 je premyslená kombinácia kvalitnej tepelnej izolácie a vzduchotesnosti, efektívnych vykurovacích systémov, napríklad tepelných čerpadiel a obnoviteľných zdrojov, ako sú solárne panely, vetranie s rekuperáciou, ktoré znižuje tepelné straty, správne tienenie a optimálna orientácia budovy, vyhovujúce stavebné materiály a detaily na riešenie tepelných mostov, pričom starostlivé plánovanie a konzultácia s odborníkmi vám pomôže vyhnúť sa zbytočným technológiám a udržať náklady na úzde. V spoločnosti TVG Energo sa špecializujeme na energetické výpočty a konzultácie pri novostavbách aj rekonštrukciách. Zanalyzujeme váš projekt a odporúčime konkrétne riešenia, aby ste dosiahli energetickú triedu A0 s čo najlepším pomerom cena-výkon. Poradíme pri výbere materiálov, technológií a stavebných postupov tak, aby ste neplatili viac, než je skutočne nutné. Aj keď sa môže na začiatku zdať, že energetická trieda A0 je drahšie riešenie, dlhodobé nižšie účty za energie a vyššia hodnota nehnuteľností vám investíciu rýchlo vrátia. Navyše získate zdravšie bývanie s lepším vnútorným prostredím a stabilnou mikroklímou. Ak chcete postaviť alebo zrekonštruovať budovu v A0 štandarde bez zbytočných výdavkov, ozvite sa nám. Radi vám poskytneme odborné poradenstvo a pripravíme optimálne riešenie šité na mieru vašim možnostiam. Tešíme sa na spoluprácu. Dovidenia!